Toto je moja piata výstava v Tatarskej galérii. Ja som začínal v 74. neuveriteľnom obdobie. Vtedy bola galéria v Hornom Smokovci. Štyrikrát som mal výstavu v týchto, dnes mimoriadne nádherných. Toto je moja najmilovanejšia galéria celého Československa. Je stavaná na moje projekty veľkoplošného charakteru. Za to je všetko okolo nás veľkoplošné. Tri témata, volá sa tá výstava New Kelly, moje také umelecké meno je Kelly. A sú to témata založené na zebrách, exkrementoch, to je také zvláštne téma. A potom váš neuveriteľne emotívny problém havrany. Havrany sú tesne vedľa galérie, takže som si dovolil ich pozorovať a vyrušovať v zimnom, jarnom i letnom období. Výsledok je v tej najkrajšej časti. Je to novinka po všetkých, je to nádherná galéria, lebo je veľkoplošná. Tie nádherné priestory bývalej elektrárne proste vyžadujú asi tak, ako som to chcel robiť. Ja mám tento rok také malé jubileum, 70 rokov, a budem mať 7 výstav. Vlastne, takže to všetko je tak naplánované. Moje hlavné témata sú fashionable jazz. To je už historické témata, tie sú uzatvorené. Začínam to 70-tkou novými tématami, ktoré pripravujem dlhodobo, pretože tie exkrementy budú mať svetovú premiéru. A toto je len náznak. Volá sa to kvôli tomu, pretože môj ateliér zaplavili spodné vody a mikroorganizmy urobili na mojich negatívoch a diapozitívoch neuveriteľné abstraktné obrazy a na základe toho sa vyvíja nové ďalšie témy. Zebry chodím fotografovať do Afriky, zoologický záhrad, nezaujíma ma ako zviera, zaujíma ma ako grafický objekt, pretože ani jedna z miliónov alebo miliard zebier nemá tú grafiku stejnú. Ja fotografujem aj tú zadnú časť zebry, ktorá je zakrytá chvostom a čakám iba vtedy, keď ju obžierajú muchy a vtedy som na paparazzi. Je to kaleidoskopoidné, pani riaditeľka, ktorú mám venovať, píše o tom aj v novom, úplne čerstvom katalógu, ktorý je hodinu na svete. Je to také kaleidoskopické všetko. Zakladá sa to na opakovaných motívoch jedného tématu a vznikne z toho taká kaleidoskopická sranda, ako keď sme sa malé deti dívali do toho zariadenia. Program vždy ja koncipujem takým spôsobom, že pán Feldek ma už doprevádza 5-krát. Katka Feldeková, Deto a teraz prichádza Peter Lipa, ktorý mal nedávno 70-ku a teraz mal 70-ku a je to založené na tom, že navzájom si vymieňame služby. Ja mu krstím knihy, teda CDčka, DVDčka, on mne knihy a výstavy. The red hand backs the poles, the blue world flops and stops, the blue skies grows a green, and the new moon haunts the sea. Listen closely, sounds don't keep. As you fall asleep, no world is wonderful, big and bright, a place where children sleep all night. No world is wonderful, big and bright, a place where children sleep at night. Yeah.
si Ivan Keller bol vzácnym spolupracovníkom Lada Kompánka. Možno sa o tom nevie, ale treba, aby sa o tom vedelo. Čas ubehol, dnes už tu nie sú ani Barčík, ani Kompánek, ani Paštek, ani mnohí ďalší. Keller je tu stále. A Katka spievala o tom, že tu šuchorí nejaké suché listie, tak sa to určite nevzťahovalo na Ivana Kellera. Toto veru nie je šuchoriací suchý list, to je veľmi zelený list. Keď ma previedol touto výstavou pred hodinou, hovorí, čo tam po fašiankoch, ja teraz začínam. Tak Ivan, nech sa ti ten začiatok vydarí, je naozaj krásny.